OK, takže čauko, dneska si tam pri novom videu. Dneska si vlastne urobím väčší dom. Toto za mnou, čo vidíte, to je Zetrixové. A robíme si väčší dom. A to je to asi všetko. Čiže by sme mohli sa na to vrhnúť. OK, čiže som tu. A toto je momentálne môj dom. A asi si ho aj pôjdem prestovať. Samozrejme si urobíme sekeru. Spravíme si to železo. Ktorý si dáme. Hop, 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 hop. Toto by sme mali ešte dvere a toto. OK, čiže dom máme. A teraz už len tie veci. OK, a teraz už len táto čestka. Ale tam mám strašne veľa vecí, čiže si to si prenášať nebudem, ale dám si to takto. A ideme si ho postavať. OK, čiže zakončať tie posledné bloky. Tak spadol som. OK, čiže máme všetko. Teraz by som asi spravil rovnú podlahu. Dobre, práve že. Ojojoj, už nemám veľa blokov. Takto. V poslednej časti sa mi stala menšia vecička, že som išiel vlastne do... No, išiel som proste kopať, minovať a umrel som. Čiže som stratil svoje veci, ale teraz mám lepšie veci. OK, čiže toto máme, teraz už len to pekne dokončiť. Dobre, a strechu si tiež takisto dáme. Dáme si dvere. OK, toto je v pohode. Teraz dáme tieto slaby si zoberiem. A nie, že slaby, ale tieto stairs, či čo to je. Budem si musieť dať takto, hop. OK, to je možná lepšie. Teraz to podám. OK, čiže toto prvé máme hotové, ale idem spať. Čiže vidíme sa ráno. OK, sme tu hore.
No ďalšie post. Čiže toto už máme dokončené. Teraz už len okná, čiže piesok dám do piecky. Kde to je? OK, toto máme. A máme to. Čiže nám stačí vybrať piesok a máme hotovo. Uhlie taktiež. Tak. Máme všetko asi. Tam si napostel sem, ďalšiu sem. Nie, dosť som obývať. Dám si jedno, aj chleba si zoberiem. Robím si pár chleba. Mohol by som si tu dať nejaké svetlo. Ale na to by som si musel robiť torčky, ale to si teraz robiť nebudem. Ale dám si sem torčky, urobím si torčky teda. Dorobím si 4. Ešte toto dorobím a vypínam ešte. OK, čiže ďakujem, že ste sledovali toto video. Dúfam, že sa vidíme niekedy na budúce. Čiže to idem zeditovať a vidíme sa. A ak by ste sa chceli pripojiť na Miner, mali ste poslednú šancu, som zistil na poslednom videu, že kvázi ste sa mohli napojiť. Alebo sa ešte môžete. Link k pripojeniu vám nechám v popise. Discord máte u Zetrixa na kanále, ktorý vám tam nie je tiež nechám. Náš hlavný, kde budeme dávať spoilery z našej hry, dávame do Discordu, čo mám bio, čiže si to môžete kľudne všetko pozrieť. A to je tak všetko, toto video očakávajte keď 10:30. Áno, teraz, lebo je 10 hodín, vidíte. Čiže chcem trošku mikrofón. Čiže ďakujem, že ste sledovali. Idem to zeditovať a vidíme sa. Čau, čau.